Dobre, takže tu je valec. Unboxing. Sú tesnenia. No, tu je samotný valec. Toto vyzerá troška divne. Možno nejaké úpravy tam bude treba ešte spraviť. Yeah! Lunges und Kuchen, wir sind die besten zwei. Rapper stagnieren alle in letzter Zeit. Deine krassen Flows, alles lässt uns kalt. Wer andere eine Kugel Valec má 38,9 mm, to som odmeral týmto špičkovým meradlom. No tu máme piest. To je najlacnejšie, aký môže byť. Tu sú piestne krúžky. Keď som sa s tým raz babral, som to vyberal prvýkrát, tak mi jeden padol na zem, tak hádam sa nezlomí potom. 40,1. 41. Čo? Dobre, však to sa má tlačiť. Dobre asi. Kamarát, to keď dám dole piesť tým starý, tak tam sú také ložiska, že tam máš oné valčeky maličké, to sa rozsype všade. A potom to bude sranda dávať naspäť. To tak má byť? To neviem, čo by malo robiť. Že Tam by mal padnúť, ne? z piesných krúžkov by že vraj nemal mať odpor. By mal padnúť cez valec. Keď je otočený takto, čiže nesprávne, tak ide viac menej bez problémov. Keď ho otočím správne, čiže toto vyfúkuje, jak má byť, tak asi 3/4 sa zasekne. Čomu to napovedá? Asi tomu, že niečo je oválne a nie kruhové. Predpokladám, že piesť. Čo ti šibe? To už nevybereš. Však to zadrem v momente, jak naštartujem. Skús. Počkať. Hneď to opravíme. No, funguje. Funguje to. Čakaj, vymeníme sa. Čo to ja moc tlačím, alebo čo? Čo? Čo to ja moc tlačím, alebo čo? Asi. Nechám takto, nech sa na oné udobria. Ja neviem, ako bratranec. Zomreli sme. Toto už robím 150 000 krát. To máš dobre narezané, onej. Ten filter. No. To je originálna babetu. To nikto nevie a to bolo na vývoz robené, takéto filtre. To išlo nejako moc ľahko. To je ten zázrak. Dobre vyzerá. Ešte zo spodu. Ešte tento zázrak. Toto je tutoriál. To za žiadnych okolností nasledujte ako návod. Berte si príklad. Robíme generálku motora, kľudne napíšte. Vidíte našu kvalitnú prácu. No, teraz porovnanie. Teraz kanály. Čo ti šibe? Tu je okolko väčší. Tu je reálne väčší odos na tomto. To je lepšie. Ja nemusím robiť oný tuning. Tuto je aparát na sťahovanie piestneho čapu. No, na výšku vyzerá, že 11 mm. Tu asi 10 mm. 19,5 asi. Mám toho moc už. Ľudia, vidíte to? Je to hrozné. Ľudia, povedzte, aké to je. Napíšte nám do komentárov, my to nevidíme. Ľudia, počúvajte ten štvorvalec. To je stroj. Ľudia, ideme si vyfúkať riť. Prichádza tá nová časť, teraz by sa mal vytlačiť piesný čap. Ja za 4 lajky, nový projekt menom Smartphone motokára. Odporúčaná motokára. Takže dávajte lajky, za 4 lajky ideme na to, tešte sa na video. Za 5? Čo ti šibe? Za koľko? Za 5, to nie len tak. Za 5, no to nie len tak, takže snažte sa. Už striekám močou po dožití. Za 10 lajkov vám opravíme, vymeníme piesť aj valec. Ľudia, kameramanovi nikdy nedávajte krúžky do ruky, teraz to padlo na zem.
Bude Ešte keď sa imbecil. nestalo. Dobre. Rozťahni to tam. To neexistuje. Však to nie je rozťahnuť to. No skús to. Ale čo? Na silu to tam daj. Jasné, počkaj. Však máš dva, nie? Dva potrebuješ tu. To bolí. To nie je toto. Úspech. Ďalšie iba jeden bude. Čo ti šibe? A to je jaký rozdiel oproti tomuto? Ej, je prvý. Dobre. Sme tam. Bude 200 eur mesačne, každý mesiac servis. Teraz prebieha Escape from Olenica. Doriti. Nie. Prečo je magnetická pinzeta? Normálne, ach. Ne? Vyhodím to, ne? Jaj, aha, už viem, prečo ten týpek odrezal. Lebo tam nenasuniem piesť, keď je tam tento krúžok teraz. Teda, čap. Dúfam, že sa hneď to nerozsype. Mama. Horí! Two days later. Dobre. Nechýba tu nič. Nie. To ide. Fú, dobre. Nie, že do kolena padli. Jasné, že áno. Tretí pokus. Dobre. Takže piesť ide na rad. Takže ešte dotok, neviem jak sa to volá. A neviem jak sa to tam dáva, ale nevadí. No, idem namontovať valec. Guck dich an, Satan holt's untertan, Untermarsch nach dem 100. Schluck am Abend, völlig am Sack, wenn du billig Musik ist, guck ich nur falsch an und du bist von meiner Ficke gut zerfickst, ich komm und beschreib Jak je na tom? Himmel und schlag dir mit nem Bass in ne Permanent, Sonnenbrille, dass du blind durch die Gegend läufst, gefickt, aber ich dass du Bitch nicht hier meine Wege kreuzt, Props, dass unter Kinder dich zum Preis schlagen, Lebensunterhalt ist deine Töchter des Vereinskassen, Také ja si aspoň konečne nevytáčam motor na max. das sicherlich nicht. Inak je asi 8 hodín večer, ale vyzerá dobre tá babeta tuto. Snáď sa ani nič zase nedostane. Schweine stall und stoppt dir eben das Maul, wenn du mich abpackst, dann klatscht was. Aber nicht die Kräfte dieses Beats, Alter, ganz klar, Wodka trinken, Dendrophilie. Und dass du Business machst im Einzelhandel, ist egal, die Fallgeschwindigkeit deiner Scheiße, Mann, yeah. Ešte by bola sranda, keby som zadrel ja. Alles lässt uns kalt, wer andere eine Gruppe gerät, ist ein Hurensohn. Ha! Punches und Kugeln, wir Ha! sind die besten zwei. Rapper scheinen alle in letzter Zeit. Junge, Mann, wir kennen dich mit der
Čo si o sebe myslíš? Takto sa jazdí na spotrebu. Že ľudia zápletka, v podstate sa nám pokazila vrtačka. A ideme ju dať opraviť. Prečo nefunguje? Keď viete poradiť, prečo nefunguje, napíšte do komentárov. Takže ľudia, vrtačka úspešne odovzdaná. Inak ľudia, tento skúter sme kúpili úplne nefunkčný. On nemal toľko veľa nabehané, kúpili sme ho asi keď mal, koľko mal, 800 km mal nabehané. No má zodratý remeň, nejaké by oné. Keby neviem čo. Vymenila sa tam dosť veľa vecí. Karburátor sa dal do toho ultrazvuku. Plasty sú troška také poničené, ale akože je to len také, že od svetla, alebo neviem od čoho, ale že odlomené, nie je nikde nič. Tu máte nejaké videá z toho. Na chleba. Takže zadreli sme. Našťastie nie. Bam, jaký prank. No čo vám poviem, je to stroj, takže chceš to nejako ukončiť? Toto video. Neviem, nie. Dobre. Takže ľudia, my sa s vami lúčime. Ale ešte jedna vec predtým. Niech dziś vadí, že život do mnie